Matovič, Heger a Odor svojou neschopnosťou a šarlatánstvom rozvratili verejné financie a spôsobili, že všetci ľudia na Slovensku musia bohužiaľ znášať následky ich vládnutia v podobe nutnej konsolidácie. Práve ich vlády zapričinili, že sa dnes ľuďom žije ťažšie. A nehovoríme to iba my. Hovorí to sám pán Odor, premiér akože úradníckej vlády, pri svojom nástupe povedal, že dostal verejné financie v najhoršom stave. Bohužiaľ, bez ozdravenia verejných financií by dnes Slovensko mierilo na grécku cestu a následné dopady by boli 10-krát horšie ako to, čo dnes máme na stole. V Hlase sme urobili všetko preto, aby sa ozdravné opatrenia čo najmenej dotkli tých, pre ktorých by znamenali vážny zásah do ich životnej úrovne. Preto opäť pripravujeme rozsiahlu energopomoc, preto sme ubránili nielen súčasné, ale aj budúce dôchodky uložené v druhom pilieri. Preto sa nesiaha na žiadne zo sociálnych opatrení, ktoré by sa dotkli mladých rodín. Ale pre základnú dôveru ľudí je nesmierne dôležité, aby politici ukázali solidaritu so všetkými, ktorým konsolidácia dočasne zníži ich príjem. Ale nejde len o dôveru. Ide o samotný princíp. Politici majú povinnosť byť vzorom. A preto dnes opakujem verejne to, čo som už niekoľkokrát zopakoval našim koaličným partnerom. Že je nepriateľné a nepripustím, aby platy vrcholových politikov a štátnych manažérov na budúci rok vzrástli. Sme predsa sociálni demokrati a odmietame sa pozerať na to, ako sa politikom ich vlastná životná úroveň zvyšuje, zatiaľ čo ľudia sa musia uskromniť. Politici musia ísť jasným príkladom. Hlas trvá na tom, aby budúci rok nezrástli príjmy poslancov a od nich odvodené príjmy ministrov. Je to gesto solidarity politikov s ľuďmi, ktorí im dali svoju dôveru. Naopak, platy musia byť dotknuté aj zvýšenými daňami. Toto opatrenie štát nič nestojí. Naopak, prinesie symbolickú úsporu. Tu však primárne nejde o peniaze, ale o jasný signál politikov, že si žiadnymi fintami nebudú zvyšovať svoj príjem v čase, kedy sa veľké skupiny ľudí musia kvôli spoločnému prospechu celého Slovenska dočasne uskromniť. Je to odkaz, že si všetci vo vládnej koalícii uvedomujeme situáciu v krajine, že počúvame ľudí a stojíme o ich dôveru. Pretože keď ľudia prestanú vláde veriť, doplatí na to celé Slovensko. A to sme bohužiaľ zažili pri posledných vládach.